Stredu boli v Nike Handball Extralíge na programe druhé štvrťfinálové duely play-off. Úradujúci majster cestoval do Topolčian, ktoré v úvodnom súboji doma zdolal presvedčivo 41-30 a nemal v pláne natiahnuť sériu. Topolčany, ktorých forma v závere sezóny graduje, ale nemali čo stratiť a pre domácim publikom sa vypli k skvelému výkonu. Od začiatku sa hralo veľmi rýchlo. Na dva úvodné góly domácich Tatran okamžite odpovedal, no v 13. minúte viedli Jakubičkovci 6-4. O 3 minúty neskôr ale kapitán Rábek naklonil misky váh na súperovú stranu. Následne sa oba týmy ťahali gól na gól a Tatran sa utrhol trojgólovou šnúrou, o ktorú sa postaralo trio Fenár, Mitaľ a Rábek až v samom závere polčasu. Do šatne odchádzali Gernátovci s náskokom 15-12. Po zmene strán sa správne vyhecované Topolčany dvomi presnými zásahmi priblížili na kontakt. Pokoj do radov favorita vniesol Fenár a následne hostia odskočili na 3 góly. Ale domáci tým s opäť fantastickým králikom v bráne v rozpätí 40. až 42. minúty trojicou zásahov nielen vyrovnal, ale Pavkovič ho poslal do vedenia. Toto Polčany upokojilo, zrádzala ich koncovka, na čom mal veľkú zásluhu Čuprina a Prešovčania túto pasáž okamžite využili a nasúkali do domácej siete 5 gólov v rade, čím odskočili v 52. minúte na 24-20. Na strelu Cigáňa odpovedali trojgólovou šnúrou, no ani to definitívne nezlomilo odpor húževnatého súpera, ktorý ešte potiahol trojgólovú sériu a hoci napokon prehral 24-28, zanechal skvelý dojem a potešil svojich fanúšikov. Najlepším kanonierom celého duelu bol 8-gólový Erik Fenár. Topolčany potiahlo 5-gólové trio Branislav Cigáň, Miroslav Jovanovský a Jakub Tóth. Prešov tak postúpil do semifinále v najkračom možnom čase, keď vyhral sériu 2-0. Od odvetného zápasu 4. s 5. celkom tabuľky sa očakávalo veľa, zvlášť potom ako Nové Zámky ako jediný z lepšie postavených tímov v úvodnom dueli na domácej palubovke nad Košicami nevyhrali. Kolesárovci cestovali na východ s jediným cieľom vyrovnať sériu a vynútiť si rozhodujúci tretí zápas. Aj preto začali z hurta. V 5. minúte zariadil náskok Magdolen a po dvoch góloch Lukačína vyhrávali hostia o 2 minúty neskôr 6-4. Košičania ale zabrali v obrane, navyše opäť úradoval skvelý Schejbal a v 16. minúte vyrovnal stav pivot Maguška. Od tej chvíle Liptákovci udávali tempo, no odskočiť výraznejšie sa im nedarilo, naopak dvomi strelami Demčáka opäť Zámčania vyrovnali. Na začiatku 23. minúty vsietil Devaj kontaktný gól, ale tento zásah bol napokon posledný v prvom polčase. Domáci ich však do prestávky nastrieľali ešte 5 a do šatny odchádzali nielen s náskokom 18-12, ale aj vo veľkej pohode. Po zmene strán sa očakával kľúčový odpor hostí, ktorý ale inkasovali hneď dvakrát a v 41. minúte navýšil kanonier Hruščák náskok Košičanov na dvojciferný 25-15. Zámčania dali hlavy dolu a keď sa aj cez vysokú domácu obranu dostali do vyloženej šance, ich snahu likvidoval famózny Schejbal. S neľahkou situáciou sa Kolesárovi zverenci nedokázali vysporiadať už do konca stretnutia. Lukačín 5,5 minúty pred koncom znížil na 31-23, ale domáci odpovedali tromi ranami z ľavačky Hruščáka. Na konečných 34-25 už len kozmeticky upravil Kučera. Košičanov tradične potiahli 8-gólový Patrik Hruščák s Martinom Straňovským. 7 presných zásahov pridal výborne hrajúci Maroš Maguška. Najlepším novozámockým kanonierom bol autor 6 gólov Adam Lukačín, 5 pridal Marek Tylandy. Košičania suverénnym spôsobom postúpili medzi najlepšiu štvorku súťaže, keď vyhrali sériu 2-0. O hodinu neskôr ako v Topolčanoch a Košiciach nastúpila Považská Bystrica v Bratislave na palubovke ŠKP. Policajti poňali zápas v zmysle, že nemajú s najlepším tímom základnej časti čo stratiť, iba získať a zbytočne sa neplašili. Spupakovi zverenci navyše opäť potvrdili, že v ich dueloch vďaka kompaktnej obrane a kvalitnému Kolerovi v bráne veľa gólov nepadá. V 7. minúte strelil kontaktný gól Ivány, no Považania dvomi gólmi v rade odskočili na 5-2.
Po ďalšej trojgólovej sérii vyhrávali Strakovi Zvarenci v 11. minúte 8-3. Domáci v druhej časti polčasu zabrali. Darilo sa im prerušovať útočné akcie favorita, no občas to prehnali s razanciou a potom ich brzdili vylúčenia. V 22. minúte zvýšil Martin Briadka zo sedmičky na 12-7, ale bol to posledný presný zásah považanou v prvom polčase. Naopak Bratislavčania boli do prestávky úspešní ešte trikrát a do šatni odchádzali s priateľným mankom 10-12. Po prestávke vniesol pokoj do hosťujúcich radov dvomi presnými strelami Tomáš Valo a hostia sa upokojili. V ďalšom priebehu už domácim nedovolili priblížiť sa na kontakt, ale po vylúčení Žilinčíka znížil Kysel v 44. minúte na trojgólový rozdiel. Výraznejšie favorit odskočil až 3,5 minúty pred koncom, keď Briadka navýšil náskok na 24-19. Posledné slovo v zápase ale mali policajti, ktorí gólmi Kysela a Gdovca uzavreli na konečných 21-24. Najlepším strelcom zápasu bol autor 7 zásahov Martin Briadka. 6 gólov pridal Ľubomír Ďuriš. O najviac bratislavských presných striel sa postaralo 5-gólové trio Oliver Oros, Ivan Gdovec a Marek Mikeci. Považská Bystrica podľa predpokladov postúpila do semifinále v najkratšom možnom čase, a teda 2-0 na zápasy. Kto očakával najvyrovnanejšiu sériu medzi Bojnicami a Hlohovcom, nemýlil sa. Po bojnickom víťazstve v piatok sa v stredu séria preniesla do Hlohovca, ktorý stavil na zachytenie úvodu a vypracovanie si náskoku. Bratský súboj Mažárovcov odštartoval mladší Samuel 2 gólmi. Onedlho však Tomášovi Zvarenci vyrovnali a tými sa ťahali gól na gól. Vyrovnať sa podarilo Součkovi a domáci následne potiahli 4-gólovú šnúru, po ktorej sa dostali do vedenia v 14. minúte 8-4. Bojnice sa v 22. priblížili na 2 presné zásahy. A hoci sa Hlohovčania snažili uniknúť výraznejšie, hostia boli pri veľkou prekážkou. V závere polčasu najlepší strelec prvého duelu Bogár nepremenil sedmičku, následne Bojnice prišli o vylúčeného Šimka, čo domáci využili na strelenie 2 gólov a do šatny odchádzali s náskokom 16-11. V 33. minúte ho navýšil nestarnúci Mažár na 17-12, ale domáca radosť bola predčasná. Bojnice vyvinuli neskutočný tlak, privádzali kanonierov Hlohovca do úzkých a po štvorgólovej šnúre sa priblížili na kontakt. V 41. minúte vyrovnal Búvala na 18-18 a začala sa šachová partia a skutočná házenárska lahôdka, v rámci ktorej súperi nekompromisne trestali každé zaváhanie toho druhého. Vyrovnaný stav svietil aj po strele Blaha v 53. minúte. Po 2 góloch kanoniera Melníka Hlohovec odskočil, ale 3 minúty pred koncom opäť vyrovnal Bogár. Melník opäť odpovedal, ale vyrovnal Búvala. Keď to už vyzeralo, že tento rebus víťaza mať nebude, premenil v závere chladnokrvne sedmičku najlepší strelec zápasu 11-gólový Mikola Melník, ktorý zariadil tretí, rozhodujúci duel. Okrem Melníka sa blísol 5 zásahmi pivot Adam Antala. Bojničanov potiahli 8-gólový Vladimír Búvala so 6-gólovým Tomášom Bogárom. Hlohovec si po najtesnejšom víťazstve 30-29 vynútil tretí zápas, ktorý v sobotu definitívne rozhodne o štvrtom semifinalistovi.